Slovenská žurnalistika za posledné týždne padla na svoje úplné dno. Pri každej možnej príležitosti tvrdia, že vytrhávam veci z kontextu a manipulujem. No to, čo predviedli s vyjadrením splnomocnenca vlády Petra Kotlára, je tá najhrubšia manipulácia, ktorej sa môžu novinári dopustiť. Kto čakal, že naši nositelia pravdy rozoberú na šroby Kotlárove tvrdenie, že na Slovensku pandémia nebola z hľadiska incidencie a ostatných merateľných parametrov nejakou vedeckou analýzou incidencie, rozborom merateľných ukazovateľov a porovnaním definície pandémie naprieč dejinami a štátmi, musel stať šokovaný. Nielen opozícia, ktorá naozaj nič nedokáže, ale aj celý mediálny priestor sa rozhodol, že pred fundovanou argumentáciou dá prednosť primitívnemu a naozaj prízemnému vytrhnutiu z kontextu a začali šíriť bez štipky hanby, že vládny splnomocnenec poprel pandémiu a dokonca aj existenciu vírusu COVID-19. Médiá sa doslova začali predbiehať v tom, kto na základe tejto podlej manipulácie znemožní a urazí Kotlára viac. A v tomto závode samozrejme nemohla chýbať ani RTVS, ktorá predviedla takýto odpad. Peter Kotlár tento týždeň povedal, že pandémia nebola. Ako na vás spôsobia tieto konšpirácie o spochybňovaní epidémie, obzvlášť od človeka, ktorý bol donedávna reprezentantom dezinfoscény a politici mu dali takúto funkciu. Spochybňovanie základných vedeckých poznatkov, to nie je iný názor, hej? To je hlúposť, to je blud a toto proste nemá byť v štandardných médiách. Vy by ste si s konšpirátorom, s takýmto reprezentantom dezinfoscény, ktorý spochybňuje pandémiu, sadli za jeden stôl, napríklad tu v štúdiu, a vysvetľovali by ste si veci, diskutovali by ste, bolo by to pre vás dôstojné? Nie. V skutku nestranné, neskreslené a vyvážené. Presne ako vyžaduje zákon. Pevne verím, že STVR bude lepšia. No ruku na srdce, ťažké to mať nebude. Na začiatok bude úplne stačiť, ak prestanú čerpať informácie z denníka N. Úprimne som si nemyslel, že nahulvata otvorený denník N v sobotných dialogoch dokáže niekto tromfnúť. No hneď na druhý deň to prekonal moderátor o 5 minút 12, ktorý ma čítajúc z papiera obvinil. Váš synovec v rozhovore s Danielom Bombičom povedal, že vaši voliči chcú vidieť Naďa sedieť. Bez srandy som ostal ako obarený, lebo ak nám niečo pred voľbami naši voliči hovorili, tak to bolo, že nechcú revanš. Že našim cieľom nesmie byť pozatvárať našich politických súperov, ale len spravodlivosť. Čuduj sa svete, presne to som povedal aj v spomínanej relácii. Nesklzníme k tomu, čo sa tu dialo posledné 3 roky, že tu budeme držať pomyselne hlavu kičuru a budeme vám hovoriť, že to je náš prvý skalp. Na to tu my politicky nie sme. Samozrejme, že rozumieme, že za posledné 3 roky, hlavne vzhľadom na výnimočný stav a všetko, čo tu urobili, je potrebné zjednať nápravu a toho súčasťou je aj to, že sa im pozrieme na prsty a skritizujeme a doručíme kvalifikované trestné oznámenie tam, kde je na mieste a tam si splníme najviac tú úlohu, ktorú nám niektorí aj naši voliči dávajú, že chcú vidieť spravodlivosť. Napríklad Jaroslava Naďa ako exemplárny príklad toho, ktorého chcú vidieť, aby niesol zodpovednosť. Rozumieme tomu, ale prosím, nechoďme za túto hranicu, lebo za touto hranicou už nie je demokracia a za tým je už nejaká proste vnútorná predstava nedemokrata, že a ja ich idem teraz všetkých potrestať a ja budem aj politik, aj sudca, aj vyšetrovateľ, všetko naraz. To nie je cesta, ktorá je schodná a vie sa nám politicky veľmi vypomstiť. Čo myslíte? Z akého papiera čítal pán moderátor? Samozrejme, že z denníka N, ktorý ma vraj citoval. Hovorila Erik Kaliňák u Bombica. Áno. Že, jak to povedal, že ich voliči, citujem, chcú vidieť Naďa sedieť. Ten Erik Kaliňák nepovedal len, že ich voliči chcú, ale on povedal, ale my na tom už robíme. To, že denník N v čisto propagandistickom rozhovore s Jaroslavom Naďom kompletne prekrúti moje slova, ma už úprimne ani neprekvapuje. Ale že redaktor dokáže svojich predplatiteľov bez myhnutia oka oklamať aj pri citovaní, tak to už je iná káva. Avšak definitívnym dnom slovenskej žurnalistiky bola bez pochyb reakcia niektorých novinárov na rozhodnutie Ústavného súdu, ktorý napriek ich náreku potvrdil, že naša novela trestného zákona bola nielenže ústavná, ale aj v súlade s moderným trestným právom v okolitých krajinách. Za toto objektívne, faktické konštatovanie si vyslúžil Ústavný súd od našich nositeľov pravdy kritiku. Vraj len ďalší chorý prvok na scéne, ktorý odobril ohavný politický zásah do trestného poriadku, ktorého cieľom je oslabenie spravodlivosti a právneho štátu. Viete, čo je na tom najvtipnejšie?
že ak by totožný zákon schválil Šimečka, tak by išlo o prevratnú reformu, ktorá náš právny systém posúva o krok bližšie k vyspelému západu, lebo na prvé miesto dáva efektívne odškodnenie poškodeného pred krutým potrestaním páchateľa. Ale keďže tento zákon presadil Fico, tak ide pochopiteľne o valcovanie demokracie a koniec spravodlivosti na Slovensku. Dámy a páni, tento dvojitý kilometer je po atentáte už neudržateľný a po RTVS bude treba nanovo nastaviť celý mediálny priestor.